Tak počkaj, toto? Legendárny typek exploited, paráda. Chalani, inak kde máte kolu vy s vašimi menami? Mám. Ja mám tu. Feťák. To je feťák. Colin nám nechal v prednej prepáške nejaký odkaz. Ahoj Explo, konečne sa zase vidíme. Budú ti dávať úkoly, aby sme mu ukázali Prahu. Chce ísť na loď na Vltave. Chci vidieť tvoj nový účes. Čo to kúrňa je? Ja chcem vidieť môj nový účes. Ukáž mi nočný život v Praze, yes! Pak ti dám info, co dal, tvoj Colin. Tá vás trojvedúci má tu, že chcete si otvoriť okno, tak pomaly, lebo vypadneš. Paráda zaparkovaná. To je nádherné. Čo hovoríš? Povedz prosím niečo, povedz, čo sa ti to páči. Nepáči. No čo? Je to sebavedomé. Je to sebavedomé, je skvelý popis tohto celého. Jdeme muziku! Protože na drátě je velmi někdo zajímavý. Ahoj, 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 tu je youtuber Explice s celou partiou na road tripe s nádherným Colinom. Voláme, lebo potrebujeme zahrať úžasný letný hit Loco od Pauliho Garanda. Ale vy budete tady s tom Colinkovi celý víkend? Áno, áno, a budeme jazdiť všade po Prahe a každého, koho stratneme, obdaríme Coca-Colou, úsmevom a dobrou energiou. Loco, baby! Dostali sme sa do rádia Coca-Cola, pesnička Loco Pauli Garand, nový letný hit, yes, content! A všetci to roztočíme. Loco! Mali sme ukázať Colinovi Vltavu, tak sme to zobrali trošku seriózne a zobrali sme ho na fucking loď. My máme lepšiu loď jak vy. Oh Lord, way to go. Agents on my phone. We be on the road like we on the boat. Yeah, yeah, yeah. Right or wrong, I don't even know. Matúš Rýbka prišiel nás kúknuť, zober do akvarka. Ježiš, zlata. Také má vypulené oči. Ježiš. Úplne pozera, že Colin na vode. To som ešte jak žiu nevidel. Jak žiu. Tak toto maska je celkom model náha. Outfity máme vybraté. Teraz utekáme do lomu. Lebo že vraj tam treba skočiť nejaký backflip. Dobrý spotík. Pokuta 50 tisíc, keď tam vojdeme. 50, 100, 150. A 200. Celkom drahé vstupné, ale podľa mňa sa oplatí. Easy. Wow. Wow. Motorhead. Ale tak toto je historická chvíľa. Rok 94, Snoop Dogg a frontman Motorhead. Kolorizované. Červená, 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 červená. Poďme vsadiť 10 000 českých korun na červenú. Na červenú všechno. Všechno na červenou. Čo to je? Červená.
hazard je zlý a nikdy ho nerobte. Hazard je zlý a hlavne ho nikdy nerobte. Druhý deň, druhá obálka, ďalšie úlohy, ideme na to. Ahoj Explo. Ryba Explo je tam teraz? Ne, tam je Ahoj Explo. Ahoj Bača. Ahoj Mišo. A čo tu robí frontman Motorhead? Tak máme po tréningu, ktorý to na mňa slaví tie nohy, práce máme ľudia. Pozri, teraz ma vidíš, teraz ma nevidíš. Som ako duch, ja som tam, ja som tu. Už to máš. Máme hotový boxovací, boxerský tréning. Bolo to fajn. Vyzývam Goga tento december. Gogo, ak si chlap, tak to príjmeš. Toto je Gogo. Ja som to ale zvedela.